Čau, v dnešnom videu pôjdeme do Netheru a pôjdeme získať, objaviť Nether. Tu som si pohral portál a uvidím, že či nájdeme dačo, či nezomrem, ale pribral som sa na do toho zase, jak vždy. Získal som si zlaté jablka, dosť veľa, keby náhodou. Zažil som to takú chvíľu. A pretože som si znovu enchantoval armor, mám najlepšie enchanty z koho, ktoré by som mohol mať. A tiež aj zbranie mám to dobré na tom. Tak robíme to, že dáme flint, dáme iron a dáme si flint and steel a ideme do Netheru. V štvrtej časti ideme do Netheru. OK, docela v poho spawn. A dúfam, že spadem do lavy potom. Mám dosť dobrý armor, takže nebojím sa toho veľmi ani tak. Au. Teraz je to hrozne laguje, lebo neviem načítaný terén. Enchanton is sword, okej. Okej. By sa vyšlo za to modro. Chcem hlavne preskúmať tu, že chcem nájsť fortress. A také. Ale sa možno vrátim a pám si vykraftiť fire resistance. Myslím, že nemá magma krmy som mal, ale nemám netherwarty, takže nemôžem svoriť potion. Tu pašik je. Ty vole. Tých je tu jak takzvaný srato. Ja chcem tú trávu. A mám teraz už, vykraftil som si, no nevykraftil, nebo, jak sa to volá? Mám ďalší lootstone, tak som si dal ku portálu, takže mám teraz dve kompasy. Jeden do overworldu, jeden do Netheru. Aby som vedel, že nemám portál. A tu do toho lesa chcem ísť. Idem fightiť Endermanov, lebo... Fortress, OK. Tak blízko pri portálu, tak to berám. Že mám si nafarmiť ender paralitu a vedel by som ísť potom do takej časti do Netheru. Čo teraz určite ešte nechcem. Ale do fortressky pôjdem. Ale tu tá lava ma štve. Au. Aspoň že mám fire protection, ale... Jau. A ty šmediak ma neštví. Jau. Au, tak nemám rád blazov. Ešte vodu položím, hej. Nafarmujem blaze rady, koľko budem potrebovať. A ozvem sa približne tak o takých 5 minutiek. No way!
Ja teraz tu zabijam, skúsim zabíjať vidro skeletónov. A padne mi hlava. To je nice. Máme ďalší achievement. Som ich tu videl extrémne veľa a ja, pretože mám looting na meči, tak je to nice. Vidra určite budem chcieť zabiť, ale zabijem ho iným spôsobom, jak normálne. Takže ja sa zase o chvíľu ozvem. Endermanov, nechce sa mi hrať teraz Bastion. Viem, že natáčam nejakú dobu, keď sa pozriem. Natáčam 20 minút. Nechcem, aby to bolo veľmi najdlhšie video. Je toto v podstate... A ja vlastne potrebujem získať. Že som sa dostal do Netheru. A vlastne mi teraz došlo, že potrebujem... ísť do Bastion, lebo ja potrebujem získať summiting templitky. Aha, som na to zabudol. A je to extrémne veľa videl skeletónov, takže ti poviem, že skúsim tu pofarmiť 3 hlavy. Stále jedno. Ale najviac, keď sa pozriem na Nether achievementy, určite chcem dať do budúcna všetky achievementy. Úplne všetko, takže dať 100% hry. Ale je to taký chcípak. Tak máme tu Endermana. Všetko mám, ešte som spravil. Teraz idem skúsiť nájsť Bastion a jak mám povedať. A nebojte sa, na draka ešte nepôjdem tak skoro. Ešte bude pár častí. Nejaký, že môžem vám tam dačo stavať a dačo. Také. A potom až neskôr pôjdem do endu. Mám hrozne plný invent. Takže nájdem Bastion a o chvíľu už. A neviem, niečo ešte nenašiel. Au. A ja neviem, neproti ako som išiel v lupu. Oh! To... Kámo, normálne... Dobre. Pozerať na brutoch. Vidím bruta. Aká to neobrala tak veľa. Hlavne na brutoch. Keď je po mne veľa, tak je to cool. Bral som ich. Bolo to dosť jasné. Tí bruti majú veľa hapok, ale prežil som. Crossbow si zoberám, lebo chcem achievement. A neviem, či to ešte takto je. Dúfam, že aby som našiel ten summiting template tu. Bo sa mi ďalšie veľmi nechcú získať ďalší. Bastion. A mám tu ancient debris. Takže nice. Čo useful? Asi nie. Ja som to iba prešiel kvôli tomu.
kvôli smithing template, nech môžem... No! Dobre, nice. Dobre, som v pohode, možno získam teraz aspoň prvý netherite. By som skúsil nájsť také ancient debris a skúsiť získať taký netherite. A musím nájsť ešte také čestky. Tak, vyšiel som z toho bežno. Takže našiel som tu smithing templitku. A našiel som pekne 4 ancient debris. Takže mám všetko, čo mi treba. Viem si craftiť prvú nedritovú vec. A je to tá veľká svinia. Takže ma nesere. Ty vole. No konečne. Au. Takže dostanem sa domov. Ja to speedupnem, dostanem sa domov a uvidíme sa potom späť. Ja som o portálu. Ja si myslím, že docela úspešne sa mi to podarilo. Ja sa vyspím. A že vôbec zle to nebolo. Keď sa to vyprázdním kúsok. Tak mám jedno vytrsknutú hlavu. Mám ancient debris. Mám zlato. Ja idem craftiť teraz rýchlo netherrack. Zoberiem a zduplikujem toto tu. Tak už som minul všetky svoje diamanty. Zoberieme ancient debris a pokraftíme si prvú nedritovú vec, čo bude chestplate. A ešte predtým, než to robím, tak idem si opraviť celý armor, lebo sa za chvíľu rozbije. Tak, nice. Ideme si dať chestplate a v ďalšom videu by som chcel možno získať full netherite i nástroje i všetko.
Takže máme prvý netheriteový kus armoru. Ja dúfam, že sa video páči, dúfam, že dobre rýchlo progresujem. V ďalšom videu možno dneska si netherite pôjdem a postaviť si taký dom, by som mohol konečne. Keď sa pozriem ešte, tak musel som upravať moju farmu, golem, aby musel som dať takto tam platformu, aby sa mali spanovať tí golemovia. Autocrafter som sa pozrel a neišlo by urobiť, lebo je to príliš ťažké a tie dandeliony tam sú. Mám 44 železa, tam mám to tak urobené, takže mám dosť veľa železa. Funguje to, môžeme sa o chvíľu postaviť, jak bude padať golem. A ďakujem tiež za minulý úspech minulého videa. Viem, že to nebolo také až super, jak u teraz prvého alebo druhého. A čo som si všimol, že veľa to klesá, že prvé video malo koľko, 70 zhľadnutí možno, druhé 33, potom toto tretie, čo je moje najnovšie, má 17 alebo 18, tak. Toto tu, chcel by som dať čím najskôr aspoň 100 zhľadnutí na takom videu. Dúfam, že ste mi to umožnili. Mohli by ste dať, prosím vás, like, odber so zvončekom, aspoň 4 lajky. A nech mám viac odberov. Je môj cieľ dostať aspoň 100. 100 odberov do konca tohoto roku. Takže dúfal by som, že ste mi to pomohli uskutočniť. Takže ďakujem, že ma tak podporujete a s vami sa lúčim a čus.